tie ruky. Mamka, všetky deti sú aké šikovné. Mamka Kupko spieva vzadu, ale fakt otvára ústa, potichu. Tak, já myslím, že jsme to zvládli. Teď si budeme se svým maminkou. Vezmeme jí za ručičku, za taťkou, Kubičku, Kubičku. Poď, poď. Ty taky chceš? Ty taky chceš? No, krásně. Poď sem, poď. To je presne to, že náš Kubo iba toto, čo on chce, vieš. Zasa nehráme, aj vystupujeme. Kubičku, poď, dneska sa nehráme, dneska je besídka, sa vystupuje. Aj na teba sme sa tešili, že budeš vystupovať. A ty nič? Si utiekol dozadu? A tie ruky v puse, to čo má byť, Kubičko? No, nemôžeš si furt len cucať ľúčky. No, choď k mamke.